Najlepšie je žehliť košele krátko po vypraní. Ak je tá vaša už suchá, nasprejujte na ňu trochu čistej vody. Vaša žehlička má pravdepodobne funkciu spreju. Najlepšie je začať s límcom. Nezabudnite z neho vybrať kostice. Límec najskôr prežehlite roztvorený a následne zažehlite jeho lom. Položte rukáv na dosku a dávajte pozor, aby vám vrchný a spodný diel sadol presne na seba. Najskôr sa pustíte do vrchnej časti rukávu, potom otočte a vyžehlite manžetu. Zopakujte na druhom rukáve. Navlečte predný diel s gombíkmi na dosku a poriadne ho napnite. Dávajte pozor, aby ste nezažehlili pokrčenú látku na košeli. Špičkou žehličky prežehlite priestory medzi gombíkmi. Následne potiahnite košelu po doske, až kým nemáte na nej rozprestrený celý zadný diel. Opäť prežehlite. Keď ste hotoví, prejdite na druhý predný diel. Ak na ňom máte légu, dávajte si pozor, aby ste si ju nepokrčili. Košelu si hneď neobliekajte. Ak jej nedáte aspoň 5 minút vydýchnuť, aby vyschla, znovu sa pokrčí. Zaveste ju na vešiak a zapnite vrchný gombík. Zachová si tak svoj prirodzený tvar.